Takmer 60 metrov nad zemou. Žiadne istenie. Tonový blok sivého dacitu zo Skároša visí len na lane. Jeden chybný krok a kameň stiahne človeka do priepasti. Toto je gotická huta dómu svätej Alžbety. Pach mokrého vápna a pot. V obrovských drevených šlapacích žeriavoch kráčajú chlapi do vyčerpania. Dvíhajú tony svetlého tufu z Tokajských vrchov a pieskovca od Prešova. Prach im do krvi reže pľúca. Majster Štefan tu pri stavbe Matejovej veže zvádza neľútostný boj s gravitáciou. Jeho zbraňami sú len olovnica a viera. Hlavný oltár 11 metrov precíznosti. 48 malieb na drevených tabuliach. Krehké zlaté lístky, vykúpené mozolmi rezbárov. Samotná výstavba dómu bola storočím surovej driny. Plány sa neustále menili a rozostavané steny dokonca rozbíjalo delostrelectvo pri obliehaní mesta v roku 1491. Preto svätyňu dokončili až v roku 1508. Tí, čo tu na začiatku lámali kameň, svoj chrám nikdy neuvideli hotový, ale ich bolesť a sila držia klenby dodnes.